ísť smer Božany a na D1 pri Mejnusovciach smer Poprad. Želám šťastnú cestu a hlavne bezpečný príchod domov z Europol 2. V tejto chvíli je to odo mňa dnes všetko. Želám krásny zvyšok soboty. Moje meno je Beka a počujeme sa opäť zajtra o 14. Dnes sa ale ešte môžete tešiť na dance extravaganzu Milana, už ženatého Lieskovského. Od 9. Rádio Europa 2, party najlepších bejzerov. Stan sa aj ty bejzerom a pridaj sa do skupiny Europa 2, kde nás je už 7000. Europa 2 a bejz. S nami zažiješ tú najlepšiu jazdu. Čo ráno budí, cez deň radí a vždy nájde na správnu cestu. Váš nový mobil z mobilonline.sk. Dopravný servis vám prináša mobilonline.sk. Just a few years ago, I'm not sure.